Prvá svetová vojna bola globálnym konfliktom, aký svet ešte nezažil. Technologický pokrok na začiatku 20. storočia priniesol nové a účinné zbrane, ktoré zabili milióny ľudí a mnohým spôsobili devastačné zranenia. Neboli to len guľky alebo výbušniny, ktoré si vyžiadali životy. Na obrovskom počte obetí sa podieľali aj hlad a choroby. Pridajte sa k nám a objavte zaujímavé fakty o prvej svetovej vojne, ktoré presahujú rámec toho, čo ste sa učili v škole. Zistite, ako nové technológie zmenili vedenie vojny a aký cenný prínos mali počas bojov hudobníci, ženy a zvieratá. Prvá svetová vojna bola prvou vojnou svojho rozsahu. Ľudia v histórii zažili nespočetné množstvo konfliktov, ale ešte nikdy predtým sa do nezapojilo toľko národov. Do konca vojny sa do konfliktu zapojilo viac ako 30 krajín. Vojna trvala 4 roky, 3 mesiace a 2 týždne. Rakúsko-Uhorsko začalo vojnu so Srbskom pred 110 rokmi, 28. júla 1914. Konflikt sa skončil podpísaním prímeria 11. novembra 1918. Nie vždy sa nazýval Prvou svetovou vojnou. Až do druhej svetovej vojny sa nazývala jednoducho Svetová vojna alebo Veľká vojna. Nemecký biológ a filozof Ernst Haeckel ju ako prvý nazval Prvou svetovou vojnou. Zlomovým bodom, ktorý odštartoval vojnu, bolo zavraždenie rakúsko-uhorskej kráľovskej rodiny. Napätie v Európe už bolo vysoké, ale poslednou kvapkou bol srbský atentát na rakúsko-uhorského následníka trónu arcivojvodu Františka Ferdinanda. Rakúsko-Uhorsko obvinilo Srbsko a začala sa vojna. Prvý atentát na arcivojvodu Františka Ferdinanda sa nepodaril. Krátko po atentáte na Františka Ferdinanda zatkne dav mužov istého muža. Srbskí atentátnici prvýkrát udreli ráno 28. júna 1914, keď na arcivojvodovo auto zhodili bombu. Bomba sa však odrazila od Ferdinandovho auta a vyhodila do vzduchu jedno z ďalších aut v konvoji. Rakúsko-uhorský arcivojvoda bol úspešne zavraždený len preto, že jeho vodič zle odbočil. Potom, ako arcivojvoda dokončil svoje záležitosti v Sarajeve, došlo k malej zmene jeho cestovnej trasy. Na nešťastie vodič, ktorý nerozumel nemecky, túto zásadnú informáciu prehliadol a zle odbočil. Tým sa auto dostalo priamo pred Gavrilo Principa, ktorý vystrelil 2 výstrely a arcivojvodu a jeho manželku zabil. Do vojny sa zapojili dve proti sebe stojace strany, ústredné mocnosti a spojenci. K ústredným mocnostiam patrili krajiny ako Nemecko, Rakúsko-Uhorsko a Osmanská ríša. Spojencami boli Francúzsko, Srbsko, Taliansko, Rusko, Spojené kráľovstvo, Japonsko a Spojené štáty. Prvá svetová vojna priviedla k zániku 4 ríše. Boli to nemecká, ruská, osmanská a rakúsko-uhorská ríša. V dôsledku rozpadu vzniklo mnoho nezávislých republik vrátane Rakúska, Estónska, Litvy a Turecka. Prvá svetová vojna mala na svedomí jeden z najvyšších počtov obetí v dejinách ľudstva. V prvej svetovej vojne zahynulo 9,7 milióna vojakov a 11 miliónov civilistov a ďalších 21 miliónov ľudí bolo zranených. Tragickou skutočnosťou je, že prevažnú väčšinu obetí prvej svetovej vojny spôsobil hladomor a choroby súvisiace s vojnou. Bola to prvá vojna, ktorá sa viedla v 3 dimenziách. V minulosti sa vojny viedli buď na mori, alebo na súši vo vysoko špecializovaných formáciách. Prvá svetová vojna však všetko zmenila zavedením zákopovej a leteckej vojny. H.G. Wells nazval prvú svetovú vojnu vojnou, ktorá ukončila všetky vojny. Anglický spisovateľ H.G. Wells, ktorý túto frázu vymyslel, veril, že rozdrvením nemeckých vojakov v prvej svetovej vojne sa začne koniec všetkých konfliktov v Európe. Ako dnes vieme, Wells sa nemohol mýliť viac. Vojaci na začiatku prvej svetovej vojny ani nenosili poriadne prilby. Najlepšie prilby, ktorými boli všetci vojaci vybavení, boli vyrobené z kože, ktorá bola úplne nepoužiteľná. Až o rok neskôr, keď Francúzsko videlo, aké vážne zranenia hlavy spôsobujú moderné zbrane, začalo vojakom vydávať oceľové prilby. Briti zostrojili prvé obrnené tanky používané v prvej svetovej vojne. Tanky boli vyvinuté na pomoc pri prekonávaní prekážok, preprave zásob a prekonávaní nepriateľských línií. Prvýkrát sa tank dostal na boisko 15. septembra 1916 v bitke na Somme. Nemeckí vojaci skonštruovali spätnú strelu, ktorá úspešne prenikla britskými obrnenými vozidlami prvej svetovej vojny. Skupina Nemcov využíva slepé miesta britského tanku a útočí naň zblízka. Bežné strely sa nedokázali vyrovnať nedobytným tankom a pri náraze sa rozpadli. Nemecká armáda vyrobila obrátenú strelu, čo bola v podstate strela umiestnená v nábojnici opačne. Tupý koniec sa menej rozpadával a pri streľbe zblízka mohol preniknúť do tankov. Prvé armádne tanky používané vo vojne boli rodové. Britské obrnené tanky boli rodovo rozdelené podľa typu zbraní, ktoré niesli. Mužské tanky mali delá, zatiaľ čo ženské tanky boli vybavené guľometmi na každej strane. Výroba zbraní používaných v prvej svetovej vojne spôsobila, že niektoré britské ženy a ich deti mali žltú pokožku. Tieto ženy, známe ako kanárikové dievčatá, boli zodpovedné za výrobu zbraní s trinitrotoluénom. Jedovaté chemikálie používané v továrniach na výrobu bomb im spôsobili poškodenie pečene a žltačku, ktorá zmenila ich pokožku na žltú. Deti, ktoré sa týmto ženám narodili, mali tiež dočasne žltú pokožku, ktorá časom vybledla. Počas prvej svetovej vojny bola v amerických školách zakázaná nemčina. Pred vojnou bola nemčina druhým najobľúbenejším jazykom v USA. Keď sa začala vojna, považovala sa za jazyk nepriateľa a v školách sa už nevyučovala. Obľúbené predmety s nemeckými názvami boli počas prvej svetovej vojny premenované na angličtinu. Z hamburgerov sa stali sendviče Liberty a kyslá kapusta sa premenovala na Liberty Cabbage. Ani nemeckí ovčiaci neboli ušetrení, dodnes sa často označujú anglickým menom alsaskí ovčiaci alebo jednoducho Alsasania.
Britská kráľovská rodina upustila od svojho nemeckého priezviska, pretože prvá svetová vojna zvýšila nepriateľstvo voči Nemecku. Pred vojnou mala britská kráľovská rodina nemecké priezvisko Saxe-Coburg a Gotha. Keďže však rástli protinemecké nálady, kráľ Juraj V zmenil priezvisko na Windsor, čo je skutočne správne anglické priezvisko. Britská pošta doručila na frontové línie prvej svetovej vojny 12 miliónov listov týždenne. Väčšina týchto listov bola adresovaná vojakom na fronte a mala zásadný význam pre posilnenie ich morálky. Poštové služby neboli len jednosmerné. Vojaci mohli očakávať, že ich odpovede sa dostanú k ich blízkym v priebehu niekoľkých dní. Škótski píšťalkári viedli útok do nemeckých zákopov. Zatiaľ čo dudy pomáhali svojim utrpeným zvukom zvyšovať morálku britských vojakov, ich účinok na nemeckých vojakov bol skutočne ohromujúci. Títo neohrození dudáci sa čoskoro stali medzi nepriateľmi známymi ako Die Damen aus der Hölle alebo Dámy z pekla. Hudobníci na boiskách prvej svetovej vojny utrpeli od nemeckých vojakov značné straty. Dudáci sa na frontoch nemohli brániť, pretože do boja napochodovali len so svojimi hudobnými nástrojmi. Ak bol jeden z nich zastrelený, jednoducho ho nahradil iný a hudba hrala ďalej. Z 2500 dudákov mobilizovaných do vojny bolo asi 500 zabitých a 600 zranených. Prvá svetová vojna znamenala začiatok leteckej vojny. Na začiatku vojny sa lietadlá používali len na vzdušné pozorovanie. Neskôr sa začali používať aj na iné bojové účely, napríklad na zhadzovanie granátov alebo iných zbraní nad nepriateľským územím. Nakoniec sa začali vyrábať lietadlá vybavené špecializovanou výzbrojou. Počas prvej svetovej vojny bolo vynájdené riadenie letovej prevádzky. Pred prvou svetovou vojnou nemali lietadlá po vzlietnutí na oblohu možnosť udržiavať spojenie so základňami. V roku 1916 boli vyrobené prvé prilby s mikrofónmi pre stíhacích pilotov. Táto veľká inovácia bola zlomovým bodom, ktorý viedol k rozvoju moderného riadenia letovej prevádzky. Francúzi v prvej svetovej vojne používali šípky ako smrtiacu zbraň proti svojim nepriateľom. Táto nezvyčajná zbraň, nazývaná flešeta, bola dlhá približne 5 až 8 cm s ostrým hrotom. Jedna flešeta možno neznie tak zle, ale francúzske lietadlá ich nad nemeckými zákopmi zhadzovali stovky naraz. Počas prvej svetovej vojny bolo vykopaných viac ako 35 000 kilometrov zákopov. Zákopová vojna bola v prvej svetovej vojne kľúčová. Prvý z týchto zákopov bol vykopaný 15. septembra 1914. Do konca vojny spojenci vykopali 19 312 kilometrov zákopov a centrálne mocnosti 37 015 kilometrov. Britská armáda vyskúšala v prvej svetovej vojne rôzne taktiky, aby prinútila nemeckých vojakov vzdať sa. Počas prvej svetovej vojny bola bežná letecká propaganda pomocou letákov. Obsahovali informácie o odmenách, humánnom zaobchádzaní s vojnovými zajacami a dokonca aj rady, ako prinútiť nepriateľských vojakov vzdať sa. Do konca vojny zhodila britská armáda približne 26 miliónov letákov. Prvá svetová vojna prispela k epidémii španielskej chrípky. Vedci sa domnievajú, že zvýšená migrácia počas vojny prispela k ďalšiemu veľkému zabijakovi, španielskej chrípke. Ľudia z izolovaných miest boli vystavení infekciám, ktorými by sa inak nikdy nenakazili. A to ani nezačneme so zníženou úrovňou hygieny. Spálňa zosnulého vojaka z prvej svetovej vojny zostala od jeho smrti nedotknutá. Po smrti francúzskeho vojaka Huberta Rochereaua počas vojny sa jeho smútiaci rodičia zaprisáli, že jeho izba zostane nezmenená. Dokonca uzavreli zmluvu pre nasledujúcich majiteľov nehnuteľnosti, aby ju udržiavali 500 rokov. Vedec prvej svetovej vojny na sebe robil pokusy s cieľom vyvinúť plynové masky. John Scott Haldane sa vystavil jedovatým plynom, keď sa pokúšal vyvinúť plynové masky pre spojenecké vojská. Jeho jediným bezpečným plánom na zaistenie svojej bezpečnosti bolo požiadať dcéru, aby stála za dverami. Ak by sa situácia vymkla spod kontroly, bolo jej povinnosťou vojsť dnu a zachrániť ho. V prvej svetovej vojne slúžilo viac ako 16 miliónov zvierat. Dôležitú úlohu zohrali kone, psi, osly, holuby a dokonca aj slony. Pomáhali prepravovať základné veci a dokonca doručovať informácie na front. Neboli však nasadené len na prácu. Niektoré zvieratá sa chovali ako domáci miláčikovia na posilnenie morálky vojakov. Zvieratá pomáhali vojakom v prvej svetovej vojne odhaliť jedovatý plyn. Najčastejšie používanými zvieratami boli myši a kanáriky, ktoré dokázali odhaliť jedovaté výpary v zákopoch skôr ako vojaci. Ešte prekvapujúcejšie je použitie slimákov, ktoré sú citlivé na iperid a pri jeho detekcii zmenšujú svoje telo. Sher Ami, zranený poštový holub, zachránil počas prvej svetovej vojny život 194 vojakom. Počas ofenzívy Meuse Argonne v roku 1918 sa 77. divízia alebo stratený prápor dostal do izolácie a dostal sa pod priateľskú paľbu. Vyslali poštového holuba menom Sher Ami, aby upozornil ostatných na ich pozíciu. Hoci Sher Ami ho postrelili, správu doručil rekordnou rýchlosťou a zachránil im život. Spojenecké vojská v prvej svetovej vojne používali na osvetlenie zákopov svetlušky. Spojenecké jednotky, ktoré sa ukrývali v zákopoch, nemohli v noci používať svetielka zo strachu, aby neprezradili svoje pozície nepriateľovi. Namiesto toho zbierali svetlušky a používali ich na čítanie dôležitých správ. Hovoríme o vynaliezavosti. Mnohí mladí chlapci predstierali svoj vek, aby mohli narukovať do prvej svetovej vojny. Minimálny vek na vstup do armády bol 18 rokov, ale niektorí mladší chlapci klamali, aby sa dostali do armády. Zvyčajne bolo ľahšie narukovať deťom, ktoré už splnili fyzické požiadavky, aj keď boli mladé. Okrem toho rodné listy neboli také bežné, takže rekrutační dôstojníci nemohli vždy overiť vek, ktorý chlapci uviedli. Najmladší vojak, ktorý bojoval v prvej svetovej vojne, mal len 8 rokov.
V roku 1914 8-ročný srbský chlapec Momčilo Gavri prišiel pri rakúskej ofenzíve o celú svoju rodinu. Gavri sa zúfalo túžil pomstiť a vstúpil do 6. delosteleckej divízie kráľovskej srbskej armády. Gavri statočne bojoval počas celej vojny a dožil sa vysokého veku 87 rokov. Bol najmladším britským vojakom v prvej svetovej vojne, mal len 12 rokov. Sidney Lewis vstúpil do pluku East Surrey v roku 1915, keď mal len 12 rokov. Podobne ako ostatní detskí vojaci, aj Lewis mohol prejsť odvodom vďaka svojej výške. Jeho beh vo vojne sa skončil o 2 roky neskôr, keď jeho matka zistila, že narukoval. Nie, že by to Lewisa zastavilo, pretože v roku 1916 znova narukoval. Najsmrtonosnejším stíhacím pilotom prvej svetovej vojny bol Nemec, ktorý lietal len na červených lietadlách. Nemecký stíhací pilot Manfred Albrecht Freiherr von Richthofen, prezývaný Červený barón, trval na tom, aby jeho lietadlá boli natreté na červeno. Červený barón bol taký neuveriteľne talentovaný pilot, že len v apríli 1917 zostrelil 22 nepriateľských lietadiel. Do svojej smrti v roku 1918 zaznamenal 80 zostrelov, čo bol najvyšší počet zostrelov zaznamená. Posledný overený vojak prvej svetovej vojny zomrel v roku 2011. Claude Howlett z britského námorníctva slúžil počas prvej svetovej vojny ako námorný dôstojník na bojovej lodi Revenge a počas druhej svetovej vojny sa opäť vrátil do boja. Pred svojou smrťou vo veku 110 rokov bol jediným žijúcim veteránom oboch svetových vojen. Nemecko počas prvej svetovej vojny zakázalo výrobu klobás. Párky a plynové vaky Zeppelinov sa vyrábali z rovnakého materiálu, zvieracích čriev. Každý obrovský vzducholoď mal niekoľko plynových vakov vyrobených z čriev 250 000 kráv, ktoré im pomáhali plávať. Nemecko bolo nakoniec nútené obmedziť výrobu klobás, pretože nemalo dostatok čriev. Vynález buckinghamského zápalného prostriedku pomohol Britom v boji proti vzducholodiam, ktoré počas vojny bombardovali mestá. Zeppelíny terorizovali britské mestá zhadzovaním bomb zo vzduchu. Bežné strely sa proti ním ukázali ako neúčinné, až kým nebol vynájdený buckinghamský zápalný prostriedok. Tieto špeciálne strely prerazili a zapálili plynové vaky a zapálili vzducholode. Londýnske metro pomáhalo chrániť ľudí pred desivými nemeckými náletmi počas prvej svetovej vojny. Nemecké nálety počas vojny otriasali britskými mestami a ľudia sa utekali ukryť. Londýnčania mali šťastie, že počas náletov mali metro, ktoré ochránilo až 300 000 ľudí. Britská vláda odporúčala ľuďom, aby počas vojny jedli pomaly. Počas prvej svetovej vojny boli zavedené prídely potravín, ktoré mali pomôcť zvládnuť nedostatok potravín. V rámci zavedených opatrení úrady odporúčali ľuďom jesť pomaly, aby im porcie vydržali dlhšie. Odrádzali ich tiež od toho, aby sa delili o jedlo s túlavými zvieratami. Počas prvej svetovej vojny bol šok zo zastrelenia mylne považovaný za zbabelosť. Posttraumatická stresová porucha, ktorú dnes poznáme pod pojmom šok zo streľby, bola v tom čase úplne neznámym pojmom. Keď sa u vojakov na fronte začali prejavovať príznaky únavy, zmetenosti, trasenia a zhoršených zmyslov a označovali ich za shell shock, mnohí dôstojníci len tlačili svojich mužov ďalej. Prvá svetová vojna viedla k rozsiahlemu zavedeniu lekárskeho triedenia. Hoci systém triáže už v tom čase existoval vo Francúzsku, nebol populárny ani známy. Počas vojny vznikla naliehavá potreba rýchlo a presne posúdiť zranených vojakov a poslať ich k správnym lekárom. Francúzsky systém to našťastie dokázal. Krvné banky boli vynájdené na frontoch prvej svetovej vojny. Transfúzie krvi boli bežnou záležitosťou, ale ešte neexistoval skutočný spôsob, ako krv skladovať. Oswald Robertson, vojenský lekár, prišiel s nápadom skladovať krv v bankách, aby sa transfúzie mohli podávať na požiadanie. Oswaldove krvné banky zachránili životy 22 mužov a jeho nápady zachránili nespočetné množstvo ďalších. Počet zranení, ktoré utrpeli vojaci v prvej svetovej vojne, viedol k rozvoju plastickej chirurgie. Typ zbraní používaných vo vojne zanechal mnohým vojakom plastické poranenia tváre a nevzhľadné jazvy. To si vyžiadalo vznik nového odboru medicíny plastickej chirurgie. Priekopníkom tohto nového odboru bol novozélandský chirurg Harold Gillies, ktorý založil prvú chirurgickú jednotku pre rekonštrukčnú chirurgiu tváre. Zákopy prvej svetovej vojny boli živnou pôdou pre choroby. Vojaci sa celé týždne krčili vo vlhkých, rozmočených zákopoch plných blata a škodcov, ako sú potkany a vši. Nie je prekvapujúce, že tieto podmienky boli ideálne na šírenie chorôb. Často sa vyskytovali epidémie týfusu, žltej zimnice, hnačky, cholery a zákopovej nohy, nepríjemnej infekcie nôh. Poľné sestry z prvej svetovej vojny sa inšpirovali jednorazovými hygienickými vložkami. Zdravotné sestry ošetrujúce zranených vojakov na fronte používali počas menštruačného cyklu aj chirurgické obväzy z nového materiálu, celobalnené. Jednorazové vložky sa nikdy neujali, ale keď spoločnosť Kotex začala inzerovať, že ich používajú zdravotné sestry z prvej svetovej vojny, tento koncept sa stal módnym. Prvá svetová vojna bola prvým prípadom použitia jedovatého plynu v boji. Prvá svetová vojna bola prvým prípadom použitia chemických zbraní vo veľkom meradle, vďaka čomu si vyslúžila prezývku chemická vojna. Prvý rozsiahly chemický útok uskutočnili Nemci, ktorí 22. apríla 1915 počas druhej bitky pri Ypres vypustili plynný chlór. Prvé použitie plynného chlóru ako zbrane v prvej svetovej vojne sa obrátilo proti Británii. Británia sa pokúsila použiť plynný chlór v bitke pri Loos 25. septembra 1915. Na nešťastie vietor zaniesol plyn späť do britských zákopov, takže ich iba splynul. 1. júla 1916 čelila britská armáda najkrvavejšej bitke v histórii.
Bol to prvý deň bitky na Somme, ktorý si vyžiadal 19 240 mŕtvych a ďalších 38 230 zranených. Bitka na Somme si vyžiadala viac ako 1 000 000 obetí. Krvavá bitka trvala 5 mesiacov od 1. júla do 18. novembra 1916. Najväčšie straty utrpeli Nemci minus 650 000 mŕtvych a zranených. V tesnom závese nasledovali Briti so 420 000 obeťami, zatiaľ čo Francúzsko malo 195 000 obetí. Väčšine britských bojovníkov v bitke na Somme chýbali skúsenosti z boiska. Väčšinu vojakov britskej armády v tom čase tvorili civilní dobrovoľníci, ktorí nikdy na vlastnej koži nezažili skutočný boj. To mohlo prispieť k rozsiahlym škodám, ktoré v tejto bitke utrpeli. Pôvodný dokumentárny film o bitke na Somme videlo viac ako 20 miliónov ľudí. Bitka na Somme, prvý celovečerný film zobrazujúci vojakov v akcii, bol uvedený do britských kín 21. augusta 1916. Zachytával tragické obrazy vojnovej reality a za 6 týždňov ho videla viac ako polovica britskej populácie. Počas prvej svetovej vojny britská a americká armáda nastražili v oceáne neuveriteľných 72 000 mín. Míny boli nastražené v mori od Škótska po Nórsko v snahe prekaziť nemeckým ponorkám. Tento nápad zrejme aspoň do určitej miery fungoval, keďže sa potopilo 6 nemeckých ponoriek a zničilo mnoho ďalších. Francúzsko navrhlo falošný Paríž, aby oklamalo nemeckých pilotov počas prvej svetovej vojny. Toto falošné mesto bolo od skutočného Paríža vzdialené len asi 24 kilometrov. Falošný Paríž mal duplikáty ikonických pamiatok ako napríklad víťazný oblúk, pouličné osvetlenie a dokonca aj falošné štvrte. Dúfali, že slabo osvetlená návnada oklame nemecké bombardéry v noci, keď v skutočnom meste zhasnú svetlá. Tolkien začal písať svoje fantasy romány počas služby britského vojaka v prvej svetovej vojne. Tolkien je slávny anglický spisovateľ Pána prstenov a Hobita. V prvej svetovej vojne slúžil v jednotke Lancashire Fusiliers v bitke na Somme a práve v tomto období začal písať príbehy odohrávajúce sa v Stredozemi. Mnohé bojové scény v jeho románoch vraj ovplyvnili jeho vojnové zážitky. Marie Curie sa snažila podporiť vojnu darovaním zlatých medailí Nobelovej ceny. Napriek jej dobrým úmyslom francúzska vláda jej zlaté medaily odmietla. Marie Curie napriek tomu podporila vojnové úsilie tým, že peniaze z Nobelovej ceny použila na nákup vojnových dlhopisov. Marie Curie zostrojila mobilné rentgenové jednotky prezývané Petites Curies, ktoré zachraňovali životy zranených vojakov na fronte. Slávna vedkyňa zbierala dary od bohatých priateľov na umiestnenie rentgenových prístrojov do automobilov. V októbri 1914 boli pripravené a Curiová so svojou dcérou sprevádzala prvých 20 mobilných rentgenových prístrojov na front. Vojaci v prvej svetovej vojne prestali bojovať, aby mohli osláviť Vianoce. Na začiatku Veľkej vojny mnohí verili, že do Vianoc všetci skončia a budú doma. Keď sa blížili Vianoce 1914, bolo jasné, že to tak nebude. Aby si obe strany udržali dobrú náladu, spievali zo zákopov vianočné koledy. To čoskoro viedlo k neoficiálnemu prímeriu na väčšine britsko-nemeckých frontov. Vojaci sa stretávali na území nikoho, aby si vymieniali príhovory a vianočné darčeky a tiež pochovávali mŕtvych. V jednom prípade si obe strany zahrali futbal. 53 šťastných britských dedín nestratilo v prvej svetovej vojne žiadneho muža. Všetci, ktorí odišli z týchto dedín bojovať do prvej svetovej vojny, sa vrátili živí. Mnohé z týchto vďačných dedín mali menej ako 50 obyvateľov. Nemecko použilo v boji proti Rusku tajnú zbraň Vladimír Lenin. Pred vypuknutím vojny bol Vladimír Lenin vyhostený z Ruska pre svoje socialistické, protinacistické názory. Keď sa konflikt zintenzívnil, Nemecko prepašovalo Lenina vlakom späť domov. V tom čase už cár abdikoval, takže Nemecko dúfalo, že prevezme kontrolu nad krajinou a ukončí účasť Ruska vo vojne. Plán nakoniec vyšiel. USS Texas je posledná zachovaná loď triedy Dreadnought KH z prvej svetovej vojny. USS Texas, uvedená do služby v roku 1914, bola v tom čase jednou z najsilnejších bojových lodí. Do prvej svetovej vojny vstúpila v roku 1917 a bola prvou americkou loďou vo vojne, ktorá vystrelila na nemeckú ponorku. Táto historická loď sa zúčastnila aj na niekoľkých veľkých bitkách počas druhej svetovej vojny a dnes slúži ako múzeum. Sesterské lode Titanicu, Olympic a Britannic slúžili v prvej svetovej vojne. Tieto obrovské lode slúžili ako nemocnice a lode na prepravu vojsk. Britannic skončil podobne ako Titanic, potopil sa po roku služby po náraze na nemeckú mínu. Olympic, prezývaný Starý spoľahlivý, vojnu prežil. Prvá svetová vojna viedla k vzniku ženských policajných dôstojníčok. Prvá svetová vojna vyčerpala počet mužov, ktorí mohli zastávať úlohy, v ktorých predtým dominovali muži, ako napríklad presadzovanie práva. Ženy sa postavili na nohy a slúžili ako policajtky, ktoré sa starali o poriadok v továrniach, ubytovniach a na uliciach. Nemecké jednotky umiestnené vo Fort Douaumont spôsobili smrť stoviek kamarátov varením horúcej kávy. Dňa 8. mája 1916 dostali vojaci vo Fort Douaumont geniálny nápad ohriať si kávu plameňometom. Palivo horelo príliš rýchlo, rozšírilo sa do skladu munície a pevnosťou sa rozľahli výbuchy. Pri požiari prišlo o život celkovo 173 nemeckých vojakov a ďalších 1800 bolo zranených. Americká armáda využívala počas prvej svetovej vojny vojakov z kmeňa chodstav ako kryptografov. Telefónne linky americkej armády boli odpočúvané a ich kódy sa dali príliš ľahko dešifrovať. Riešenie: najatie skupiny príslušníkov kmeňa chodstav, aby odovzdávali správy v ich rodnom jazyku.
Toto geniálne riešenie fungovalo ako mágia a Nemci boli zmetení ako nikdy predtým. Americkí vojenskí šifranti používali počas Prvej svetovej vojny na tajnú komunikáciu 9 indiánskych jazykov. Chodstav nebol jediným indiánskym jazykom, ktorý americká armáda používala na zmetenie nemeckých špiónov. Ďalší kryptografi z Prvej svetovej vojny hovorili jazykmi Cherokee, Osage, Cheyenne, Yankton, Comanche a Hochung. Nemecká rozviedka odpočúvajúca americkú komunikáciu počas Prvej svetovej vojny si myslela, že sa rozprávajú pod vodou. Indiánske jazyky, ktorými hovorili kryptografi, zneli Nemcom cudzo. Čoskoro sa objavili fámy, že Američania majú podvodné komunikačné zariadenie. Nemeckí vojaci ako prví vo Veľkej vojne použili plameňomet. Tieto desivé zbrane dokázali vystreliť oheň až do vzdialenosti 18 metrov. Boli buď namontované na vozidlách, alebo ich niesli pešiaci pri pochode do boja. Spojeneckí vrchní velitelia nemali veľkú dôveru v zmluvu, ktorou sa skončila Prvá svetová vojna. Versailleská zmluva bola podpísaná 28. júna 1919 a znamenala oficiálne ukončenie Prvej svetovej vojny. Nie všetci však vkladali veľké nádeje do trvalého mieru vrátane vrchného veliteľa maršala Ferdinanda Jeana Marie Focha. Foch zmluvu kritizoval a vyhlásil: "Toto nie je mier. Je to prímerie na 20 rokov." Nemýlil sa. Sir Adrian Carton de Wyatt, ktorý bojoval v Prvej svetovej vojne a ďalších konfliktoch, dostal prezývku Nezabudnutelný vojak. V Prvej svetovej vojne bol 8-krát zranený. Bojoval aj v Búrskej vojne a v Druhej svetovej vojne. Prišiel o oko a ruku a utrpel početné zranenia bedrového kĺbu, lebky, nohy, členka a ucha. Prvé plynové masky v Prvej svetovej vojne boli jednoducho handry namočené v moči. Počas útoku chlórom v bitke pri Ypres vojaci lapali po dychu, pretože plyn im spaľoval dýchacie cesty. Vojaci si vyrobili provizórne plynové masky tak, že si okolo tváre uviazali vreckovky namočené v moči, pretože moč pomáhal zneškodniť plynný chlór. Británia naverbovala približne 95 000 pracovníkov z Číny, aby pomohli vojnovému úsiliu. Títo regrúti, pochádzajúci najmä z odľahlých čínskych dedín, vytvorili čínsky pracovný zbor. Robotníci vykonávali dôležité práce, ako napríklad kopanie zákopov, prepravu zásob a opravu tankov. Vojaci v Prvej svetovej vojne si nesmeli nechať narásť bradu. Dovtedy mali vojaci väčšinou husté žilnaté brady. Tie žiaľ prekážali plynovým maskám, preto si vojaci na celom svete začali brady holiť. Približne 25% amerických regrútov z Prvej svetovej vojny neprešlo testom základnej gramotnosti, ktorý bol potrebný na vstup do armády. V tomto teste sa hodnotili ich čitateľské schopnosti, základné počítanie a písanie. Testom neprešlo približne 700 000 mužov a preto stratili šancu vstúpiť do armády. Bitka pri pevnosti Osoviec, nazývaná aj obkľúčenie mŕtvého muža, bola jedným z najdesivejších stretov Prvej svetovej vojny. Dňa 6. augusta 1915 nemecké jednotky použili proti ruským vojakom zmes chlóru a brómu. Dráždivý plyn sa zmenil na kyseliny, ktoré rozkladali pľúca a spôsobovali, že muži vykašľavali krvné zrazeniny a kusy tkaniva. Zakrvavení ruskí vojaci vyzerali ako armáda zombíkov rútiaca sa vpred, čo Nemcov vydesilo. Američan Henry Nicholas John Gunther bol posledným známym vojakom, ktorý zomrel v Prvej svetovej vojne. Zastrelili ho 11. novembra 1918 o 10:59 minúte, len minútu pred koncom vojny. Nemeckí vojaci sa snažili zabrániť smrti posledného Američana zabitého v Prvej svetovej vojne. Nemeckí vojaci, ktorí už vedeli, že prebieha podpisovanie prímeria, sa snažili zabrániť americkému vojakovi Henrymu Gunterovi, aby sa priblížil. Ten žiaľ ignoroval ich varovania a proti rozkazom vyrazil vpred, až kým ho nezastrelili. V Prvej svetovej vojne nemecké delostrelectvo vystrelilo 3 milióny nábojov za 5 hodín. Operácia Michael alebo Ludendorffova ofenzíva sa začala 21. marca 1918. Toto posledné úsilie nemeckých síl sa začalo 5 hodinami najbrutálnejšieho ostreľovania v Prvej svetovej vojne. Nemeckí a ruskí vojaci bojujúci v Prvej svetovej vojne vytvorili dočasné spojenectvo proti vlkom. Na východnom fronte sa museli vojaci z nepriateľených strán spojiť, aby sa vysporiadali s nezvyčajným nepriateľom, vlkmi. Tieto svorky vlkov, ktoré vojna vytlačila z ich obvyklého prostredia, hladne útočili na vojakov. Vojaci sa dohodli, že dočasne prerušia boje, aby vlkov zahnali. Nemecko stratilo v Prvej svetovej vojne najviac vojakov, zatiaľ čo Turecko najviac civilistov. V Prvej svetovej vojne padli približne 2 milióny nemeckých vojakov, zatiaľ čo Turecko prišlo o približne 2 milióny civilistov. Počas Prvej svetovej vojny francúzska armáda prepravovala vojakov na front v mestských taxíkoch. V prvej bitke na Marne 6. a 7. septembra 1914 francúzska armáda zazmluvnila 1300 taxíkov. Tieto vozidlá prepravili približne 6000 vojakov na front práve včas, aby zastavili nemeckú ofenzívu. Niektorí vojaci Prvej svetovej vojny sa dali tetovať na identifikáciu. Mnohí vojaci sa obávali, že ich telá nebudú identifikované, ak by boli zabití pri plnení povinností. Preto si nechali na telo vytetovať čísla sociálneho poistenia alebo vojenské identifikačné čísla. Americká armáda vyrábala lode z betónu, pretože počas Prvej svetovej vojny bol nedostatok ocele. Počas vojnového nedostatku ocele sa prezident USA Woodrow Wilson rozhodol objednať 43 betónových lodí pre núdzovú flotilu. Tieto špeciálne plavidlá potrebovali na výrobu menej ocele a boli prekvapivo vztlakové. Nakoniec bolo dokončených len 12 z objednaných betónových lodí. Rusko počas Prvej svetovej vojny zriadilo čisto ženskú vojenskú jednotku. Ženy ešte nezastávali aktívnu bojovú úlohu v armáde, takže táto jednotka predbehla svoju dobu. Táto špeciálna divízia Ženský prápor smrti zahŕňala 2000 odvážnych mladých žien vo veku od 18 do 30 rokov.
Boli nasadené v boji, ale boli aj verejným symbolom, ktorý mal zahanbiť mužov, ktorí odmietli narukovať. Hrozba Nemecka, že počas prvej svetovej vojny zaútočí na britské lode, bola zverejnená v amerických novinách. Toto oznámenie bolo uverejnené vo viacerých amerických novinách 1. mája 1915. Varovalo cestujúcich pred nebezpečenstvom plavby cez vojnovú zónu na britských lodiach alebo na lodiach patriacich spojeneckým mocnostiam. Potopenie lode RMS Lusitania Nemeckom viedlo k vstupu Spojených štátov do Prvej svetovej vojny. Dňa 7. mája 1915 Nemci vypálili torpédo na civilný parník RMS Lusitania, ktorý viezol cestujúcich z New Yorku do Liverpoolu. Loď prevážala aj 173 tón munície, čo bol jeden z dôvodov, prečo sa stala terčom útoku. O život prišlo 1195 ľudí vrátane 128 Američanov, čím sa začal reťazec udalostí, ktoré poslali USA do vojny. Nemecké ponorky potopili počas prvej svetovej vojny celkovo 6394 lodí. Nemecké ponorky vyzbrojené torpédami a delami predstavovali počas prvej svetovej vojny vážnu hrozbu pre spojenecké plavidlá. Mohli zostúpiť do hĺbky 50 metrov, vynoriť sa a podniknúť prekvapivé útoky na nepriateľské plavidlá s ničivými následkami. Britská armáda mala počas prvej svetovej vojny špeciálny tábor pre mužov s nízkym vzrastom. Na začiatku vojny museli mať muži aspoň 160 cm, aby mohli narukovať. Po sťažnostiach vlastencov s vertikálnou postavou však britská vláda neskôr túto požiadavku zmiernila a umožnila narukovať aj mužom nižšieho vzrastu. Celkovo bolo vytvorených 29 bantamových práporov plných nižších mužov. V bitke o Verdun počas prvej svetovej vojny bolo vystrelených 60 miliónov nábojov. Bola to jedna z najdlhších ofenzív vojny, ktorá trvala približne 10 mesiacov od 21. februára do 18. decembra 1916. Počas bitky boli z povrchu zemského vymazané celé dediny, ktoré sa už nikdy nevrátili. Nemci sa zmocnili kľúčovej francúzskej pevnosti v prvej svetovej vojne bez jediného výstrelu. V pevnosti Douaumont vtedy slúžilo len 56 vojakov, z ktorých väčšina sa kvôli silnému delostreleckému ostreľovaniu uchýlila do nižších poschodí. Malý pluk nemeckých vojakov sa efektívne nepozorovane vkradol do pevnosti a jedného po druhom zajal francúzskych vojakov. Počas vojny Briti a neskôr aj Nemci stavali falošné stromy na špehovanie nepriateľských vojsk. Na rozdiel od bežných stromov boli tieto špionážne stromy vyrobené tak, aby vyzerali ako zničené duté stromy na území nikoho. Pozorovateľ umiestnený v tomto strome mal výhľad na nepriateľa z vtáčej perspektívy a odovzdával informácie na základňu. Ulica Chapel Street bola nazvaná najodvážnejšou malou ulicou v Anglicku pre statočnosť jej obyvateľov v prvej svetovej vojne. Tento termín vymyslel sám kráľ Juraj V po tom, čo 161 zo 400 obyvateľov Chapel Street v Altrincheme odišlo bojovať do vojny. Žiaľ, aj oni utrpeli veľa obetí, -29 mužov zahynulo na bojsku. Ďalších 20 mužov zomrelo na následky zranení po návrate domov. Boje v prvej svetovej vojne sa úplne zastavili po podpísaní prímeria. O 5 hodine ráno 11. novembra 1918 bolo podpísané prímerie a o 6 hodín neskôr bolo pripravené vstúpiť do platnosti. Žiaľ, niektorí velitelia nevydali rozkaz na zastavenie paľby a boje na niektorých miestach pokračovali až do 11. hodiny. Tieto zbytočné boje viedli k ďalším 11 000 obetiam. Odhaduje sa, že každý štvrtý granát vypálený počas prvej svetovej vojny nevybuchol. Rozbúška zabezpečovala, aby granáty nevybuchli počas skladovania, prepravy alebo detonácie, takže na ich odpálenie boli potrebné špeciálne odpaľovacie mechanizmy. Ak sa odpaľovacie mechanizmy nezapojili, nemohli explodovať. Niekedy ani správne odistené granáty nevybuchli kvôli spôsobu ich odpálenia. Francúzski a belgickí poľnohospodári každoročne vykopávajú zbrane z prvej svetovej vojny. Mnohé nevybuchnuté bomby a črepiny z vojny stále ležia zakopané pod zemou, najmä na západnom fronte. Keď poľnohospodári vo Francúzsku a Belgicku každoročne orú svoje polia, niekedy ich nájdu a pozbierajú. Tento každoročný zber je známy ako železná žatva. Vojnové zbrane zabíjajú ľudí aj dlho po skončení konfliktu. Hoci je to zriedkavé, niektoré nevykopané granáty a strely explodovali a spôsobili smrť a zranenia. Od konca vojny došlo v oblasti Ypres k približne 600 výbuchom, pri ktorých zahynulo viac ako 300 ľudí a približne 500 ďalších bolo zranených. Červená zóna vo Francúzsku zostáva neobývateľná aj viac ako 100 rokov po skončení vojny. Táto oblasť vo francúzskom Verdune je odvážnou pripomienkou ničivých udalostí prvej svetovej vojny. Žiaľ, viac ako 100 rokov po skončení bojov je stále nevhodná na bývanie alebo poľnohospodárstvo, preto francúzska vláda obmedzuje jej využívanie. Prvá svetová vojna trvala približne 4 roky a bola poznačená veľkým krviprelievaním. Jej vplyv presahoval hranice Európy a zapojili sa do nej účastníci z Ázie, Afriky, Tichomoria a Ameriky. V tejto vojne sa objavilo mnoho vecí, ktoré svet dovtedy nevidel, ako napríklad chemické zbrane, letecká vojna a obrnené tanky. Zvieratá prispeli k vojnovému úsiliu tým, že pomáhali rýchlo doručovať informácie, prepravovať dôležité zásoby a odhaľovať chemické zbrane. Pošta zabezpečila doručenie miliónov srdečných listov bojujúcim mužom, čím im dodala odvahu. Aj hudobníci odvážne sprevádzali bojujúcich mužov do boja, hoci boli zraniteľní.